Víťaz základnej časti Tipsport ligy sa stretne po 4 dňoch opäť s Novozámčanmi. Tentokrát pôjde o úvodný súboj play-off. Kto úspeje? Nitranom verí 95% borcov. S výhrou hostí súhlasia 2% komunity. Remízu majú na tikete 3% tipérov. Golden Fish v analýze napísal: hrácke aj herné kvality sú na strane Nitry. Navyše ju podporí skvelé publikum, domáci sa ujmú vedenia.